Dobre, netuším, či ste o tom počuli, ale vraj sa v slovenčine hovorí, že na deň svojich narodiek si môžeš dovoliť kúpiť jednu starožitnosť. A vraj to sloveso dovoliť teraz není myslené tak, že finančne dovoliť, ale skôr tak, že máš národky, dopraj si, kúp si niečo, dovol si. Tak som si povedala, že síce moje národky tento rok už boli, ale nechcem nič prepásnuť a teda ak náhodou budem niekedy v starožitníctve a uvidím tam niečo, čo sa mi bude strašne páčiť, ale v konečnom dôsledku by som si to aj tak nekúpila, lebo by som si povedala, že a kam s tým, na čo mi to bude, kam to dám, tak toto bude presne ten môj narodinový darček, ktorý si doprajem a kúpim si ho. A idem vám ukázať, čo to bolo, pretože presne táto situácia sa stala a tak som si teda dopriala. Wow, pozrite sa na tú nádheru. Drevená rúčka. Samozrejme tá otázka, kam s tým, stále ostáva nezodpovedaná, ale čisto teoreticky vidím, že sa to dá zavesiť, takže mali by sme tu aj ako nástennú dekoráciu, poprípade možno, že ma toto leto uvidíte na ulici takto. Nevylučujem. Prajem vám ešte krásny deň.